Ahojte, vítajte pri novom videu a dnešné video bude trošku zvláštne, pretože si nebudeme ukazovať žiadnu kozmetiku, nebudeme sa líčiť, ale povieme si o tom, odkiaľ tú kozmetiku nakupujem. Včera ma len tak spontánne napadlo, že by som mohla urobiť video o tom, kde vám porozprávam o svojich top obľúbených e-shopoch, z ktorých nakupujem, čiže nie žiadne kamenné obchody, žiadne drogerky, ale originál e-shopy, pretože častokrát, keď vám ukazujem nejaké produkty, najmä napríklad z korejskej kozmetiky, tak častokrát dostávam dotazy na Instagram alebo dole do komentárov sa ma pýtate, že odkiaľ som to kúpila, odkiaľ to kupujem. Tak mi napadlo, že možno nie každý má taký prehľad, že kde sa dá čo kúpiť, takže som si povedala, že vám urobím takýto akoby výber mojich top obľúbených e-shopov, z ktorých nakupujem. Budem tu do kategórií, mám tu na e-shopy najmä s korejskou kozmetikou, pretože myslím si, že tých e-shopov nie je na Slovensku ani v Čechách tak veľa a myslím si, že asi väčšinu poznám a možno poznáte aj vy a keď nie, tak vám hádam, dám nejaký dobrý tip a mám tu aj potom e-shopy s kozmetikou s takou luxusnejšou, pretože nerada chodím nakupovať do parfumery, pretože tam to majú strašne predražené. Takže keď to viem kúpiť lacnejšie z inokadiel, tak to samozrejme, že kúpim lacnejšie z inokadiel. A pokiaľ by ste náhodou nechceli nakupovať zo zahraničných e-shop, pretože tam samozrejme musíte platiť dopredu, tak mám tu aj nejaké slovenské e-shopy, kde viete kúpiť takú tú luxusnejšiu kozmetiku, tú drahšiu, za samozrejme lacnejšie ako z parfumérií. A potom tu mám nejaké také ešte iné e-shopy, z ktorých pravidelne nakupujem. Objavia z toho e-shopy, s ktorými mám momentálne spoluprácu, ale toto video nenakrúcam v rámci žiadnej spolupráce. Z týchto všetkých e-shopov ja normálne, reálne nakupujem za svoje vlastno zarobené peniaze, čiže každý e-shop, ktorý vám tu odporúčim, vám odporúčam kvôli tomu, že ho nakupujem, mám ho rada a nemá to nič spoločné s tým, či s ním mám spoluprácu alebo nie. Takže by bolo jasné. Ak náhodou budete počuť nejaké divné zvuky, také nejaké, tak mi vrzga stolička. Začnem asi s e-shopmi s korejskou kozmetikou, pretože korejská kozmetika je moja srdcovka a myslím si, že keď človek sa dobre stará o svoju pleť, tak potom stačí dávať na seba menej make-upu a naozaj tá korejská kozmetika je veľmi kvalitná, skvelá. Viem, že niektorí ľudia sa toho boja, nechápem prečo, milia si to, že korejské to musí byť čínske, pretože je to Ázia a všetko, čo z Ázie je zlé. Ale nie je to tak, korejská kozmetika je naozaj veľmi kvalitná. Prvý takýto najznámejší e-shop, asi najznámejšia značka tu na, u nás v Československu je asi značka Miša a tá má naozaj aj dosť veľa e-shopov, kde túto značku viete kúpiť. Je to taktiež moja veľmi obľúbená značka, iba tu, keď sa pozriem, mám 1, 2, 3, 4, 5, asi 5 produktov od Miši mám tu na momentálne na toaletnom stolíku, ktoré aj reálne používam. A taká najznámejšia slovenská stránka je Miša.sk, kde viete kúpiť pomerne všetko. Majú tam všetko od skincare po dekoratívku, majú tam aj produkty pre mužov, majú tam takéto darčekové balíčky, ktoré viete kúpiť a samozrejme je to výhodnejšie. Majú tam rôzne cenové kategórie, samozrejme niektoré produkty sú určené pre mladšie, napríklad pre tínedžerov, tie sú trošku lacnejšie, potom tam máte kozmetiku, ktorá je napríklad už taká trošku drahšia, to je znamená na anti-aging, takže naozaj tam viete nájsť všetko a ak by ste náhodou na tejto slovenskej stránke nenašli to, čo hľadáte, tak je ešte jedna česká stránka a to je stránka Miša.cz. To je česká firma a príde vám to z Čiech a tam oni predávajú tiež to isté, ale na oboch stránkach sa niekedy vyskytnú produkty, ktoré sú na jednej, na druhej nie sú a podobne. Čiže ak hľadám nejaký konkrétny produkt a neviem ho nájsť na jednej stránke, tak potom idem na druhú stránku. Je to česká stránka a v českých korunách, či toto odporúčam pre Čechov. A pokiaľ by ste chceli z tejto českej stránky nakúpiť v eurách, tak je to miša.shop.sk. Čiže je to tá istá firma, ale má dve stránky, jednu pre Čechov, jednu pre Slovákov. Čiže keď chcete nakupovať z Čiech, tak miša.cz a ak do Slovenska, tak buď miša.sk alebo miša.shop.sk. Ďalšia moja obľúbená značka je Skin79, to určite viete, to som vám odporúčala aj minule. A túto značku viete kúpiť na jednej českej stránke, volá sa bb.cream.cz. To je česká stránka,
čiže vám to príde z Čiech, viete tam hore prepnúť aj na eura, čiže keď to chcete nakupovať zo Slovenska, tak si viete prepnúť hore na eura a on vám to potom samozrejme prepočíta na eura a platí iba takú sumu, ako chcete. Zdá sa mi, že tam, ak chcete nakúpiť zo Slovenska, musíte uhradiť dopredu tú sumu, ale ako ja s tým ešte mám perfektné skúsenosti, všetko mi stále došlo, čiže nemusíte sa bať, platiť dopredu, dôjde to. Škvrkám ináč v bruchu, takže také ďalšie divné zvuky budete počuť, moje škvrkanie v bruchu. Ak by ste náhodou ale značku Skin 79 nechceli nakupovať z Čiech a chceli by ste nejakú slovenskú firmu, slovenský e-shop, tak iba minulý týždeň som objavila stránku korejska-kosmetika.com. Zdá sa mi, že je to slovenská firma, lebo keď som zdala About Us, no akože o firme, tak tam bola nejaká bratislavská adresa. A tam majú značku aj True Skin 79 a majú tam aj iné značky. A minulý týždeň som tejto stránky nakúpila prvýkrát, čiže ešte ju samozrejme nemôžem zradiť medzi obľúbené, ale je to predsa len stránka, ktorá sa zameriava na korejskú kozmetiku, čiže ak mi všetko dojde v poriadku, tak bude obľúbené. No a majú tam značky ako Askin, Benton, Elizaveka, Holika Holika, Lador, Mizon, Petify, Secret Key a Skin 79. Čiže ak hľadáte niečo od nejakej z týchto značiek a neviete to nájsť na nejakom inom e-shope, alebo ak chcete spoznať nejaké nové značky, lebo niektoré značky vôbec nepoznám. Ja som si práve že objednávala produkty od jednej značky, ktorú vôbec nepoznám, takže chcem spoznať novú značku a hádam, že to dôjde v poriadku, tak sa potom mrknite na korejska-kosmetika.com. Dá sa tam normálne poslať na dobierku, je to všetko v eurách, takže malo by to byť v pohode. Ďalšia stránka, kde viete kúpiť veľké množstvo značiek korejskej kozmetiky, čiže stránka, ktorá sa nezameriava iba na jednu značku, ale viete tam kúpiť viac značiek, je jedna česká stránka a je to koreankosmetika.cz. V minulosti sa tam nedalo prepnúť na eura, ale myslím, že teraz už viete prepnúť aj na eura. Áno, hore si viete prepnúť na eura, čiže keď to chcete nakupovať zo Slovenska, tak sa viete prepnúť na eura. Dá sa tam platiť aj na dobierku, myslím, že sa tam dá poslať ten balíček aj do zásielkovne, takže naozaj majú tam, čo sa týka dopravy, na výber. A táto stránka ponúka značky ako Mizon, Itskin, Cosarex, potom Atopalm, to nepoznám, Mediheal, Package, The Vegan Glow, Holika Holika, Claire's, Benton, Neogen, Vanilla, Laneige, Secret Key a Leaders. Oni stále pridávajú nové, čiže asi je čas, aby som niektoré aj spoznala. Moja peňaženka zaplače. Nevadí, ale naozaj dodanie je rýchle, všetko mi stále došlo v pohode. Myslím si, že oni dávajú aj veľa vzoriek, aspoň keď ja som si objednávala, stále som dostala nejaké vzorky, takže to je super. A potom, čo ma veľmi teší, že aj na Notine majú strašne, naozaj strašne veľa korejskej kozmetiky a stále ju naskladňujú. Čo je super, že Notino majú aj aplikáciu, čiže to stále mám takto na aplikácii, musím tam dať do wishlistu tieto veci a stále naskladňujú nové produkty, aj nové značky, takže toto ma teší. No a na Notine viete nájsť momentálne značky ako Benton, By Wishtrend, Cosarex, Delia, Erborian, Holika Holika, Claire's, Cocostar, Corica, Misha, potom Mizon, Pilaten, Sangpri a Steblank a ešte je tu Byungkang Yul, ale to znie... Toto neviem, čo je. To je niečo nové. Jo, moja peňaženka zaplače, to som aj nemala vidieť. Tak samozrejme, že tam viete nájsť všetko od drogerkových značiek až po luxusné značky. Ja tam stále idem nakupovať, keď potrebujem kúpiť nejaký darček, takže to je taká skvelá stránka. A čo je super, je, že už je tu na v Košiciach otvorili pobočku, čiže má pobočku aj v Bratislave, aj v Košiciach, čiže keď ste z týchto miest, tak si viete dať ten balíček poslať tam a ušetríte za dopravu. Teraz by som prešla od korejskej kozmetiky k takej luxusnejšej kozmetike, čiže ak chcete ísť napríklad do značiek ako Urban Decay alebo Benefit, proste také tie drahšie, Anastasia, Beverly Hills a proste také tie značky, ktoré sú už drahšie. A zase nie všetky takéto značky majú u nás v parfumerkách, tak sa musíme spoliehať na objednávanie zo zahraničia. Viem, že veľmi obľúbený e-shop je Sephora. Ja osobne
tej stránky som nakúpila iba raz a nevyhovuje mi to, že sa to nedá prepnúť na eurá, čo dá sa nakúpiť v českých korunách a proste nerada nakúpim v českých korunách, lebo tá banka to stále prepočíta v môj neprospech a nikdy neviem, koľko budem platiť. A myslím si, že na tých zahraničných stránkach to majú aj za lepšiu cenu ako v tej Sephore, takže ja osobne napríklad prenosujem stránky také tie zahraničné, také tie anglické. Takže dúfam, že neviem, čo sa stane, keď nastane ten Brexit, ale zatiaľ nie, takže z nich nakupujem. Prvú, ktorú by som chcela poradiť stránku, je Beauty Bay, čo je super, je, že majú aj aplikáciu, čiže viete si, viete mať aj v telefóne, viete si tam zasrdiečkovať veci, uložiť do wishlistu a rovno kupovať cez mobil. Tak sa mi napríklad podarilo kúpiť tú paletku od Jeffreyho, pretože na počítači ich stránka stále padala, ale potom som zistila, že ich stránka cez aplikáciu funguje perfektne, vôbec nepadá. Takže nakoniec som to kúpila takto tú paletku. Máte tam náhodou aj korejskú kozmetiku, ale zase mi, že tam tú korejskú kozmetiku majú drahšiu, ako ju kúpite z týchto stránok slovenských a českých, to je divné. Ale napríklad značky, ktoré tam viete kúpiť, napríklad Jeffree Star, to neviete kúpiť zo žiadného iného slovenského e-shopu, teda okrem Marionaut, ale oni si stále dajú takú sumu, že mi je z toho zlé. Potom napríklad tam majú značky ako Mario Badescu a no proste kade čo iné, napríklad The Ordinary tam majú, majú tam super ceny, majú tam myslím, že všetko naskladnené, pokiaľ to nevypredajú samozrejme. A kade čo iné, naozaj skvelá stránka, samozrejme platí tam dopredu. Nad nejakú hodnotu, keď si objednáte, máte poštovné zdarma, to neviem, presne tu vám to potom vypíšem, že ako, a myslím si, že tie potom sú aj sledovaní, ten balíček máte. Takže to tu je super, ja odtiaľ nakupujem stále, keď potrebujem niečo od týchto značiek, ako The Ordinary, Jeffree Star. Čiže za mňa super, nikdy sa mi nestalo nič zlé, keď som nakupovala z tejto stránky, nič sa mi nestratilo, nikdy nechybalo nič v balíčku, takže za mňa super stránka. Ďalšia takáto zahraničná stránka je stránka Selfridges. Je to anglický nejaký obchodný dom, ktorý má aj vlastne e-shop, tiež má aj aplikáciu na telefón, čo je super. Tam okrem kozmetiky, také tie drahšie, viete kúpiť aj kadejaké tie značkové oblečenie, handry, kade čo tu majú. A majú tu samozrejme aj korejskú kozmetiku, majú tu veci ako všetko Anastáziu, Urban Decay, La Mer, Sisley, to sú už tiež také cenné kategórie, do ktorých ja nejdem, ale tu majú Benefit, NARS, The Inky List tu majú napríklad, čiže odtiaľ mám to do The Inky List, Pixi tu majú, Paula's Choice, The Neogen, Clinique, MAC, Huda Beauty, Too Faced, Laura Mercier, čiže naozaj na čo všetko si zmyslíte. Nemajú tu úplne všetko, lebo niekedy som z toho, že som hľadala nejakú značku a nemali ju tam, ale tú značku som našla potom na inom e-shope, o ňom si povieme o chvíľu. A čo je dobre na tomto, je to, že tu sice platíte za poštovné stále, myslím, že tu nemáte poštovné zdarma, ale viete si tu na zaplatiť Selfridges Plus, čiže program, a ten stojí myslím, že nejakých 12 eur na rok. A keď si tento program zaplatíte, tak potom máte celý rok poštovné zdarma v rámci EÚ. Čiže keď nakupujete často, čo ja nakupujem, tak som si ten Selfridges Plus zaplatila a hoci čo, čo si kúpim, aj keby som si kúpila iba jednu sponku alebo hoci čo za euro, poštovné mám zdarma. A pošlo mi to kuriérom, bude si mi to normálne UPS-ka, ten balíček chcem sledovať, čiže perfektné naozaj. Čiže toto sa oplatí naozaj zaplatiť to Selfridges Plus, keď nakupujete často a potom tam budete mať poštovné celý rok zdarma. Ďalšia perfektná stránka, ktorú vám chcem odporučiť, je určite Feel Unique. Oni majú taktiež aplikáciu na telefón, čo je perfektné. Viete si taktiež dávať veci do wishlistu a taktiež tam majú proste to isté ako aj na Selfridges. Oni majú dokonca ešte aj vlastný adventný kalendár. Táto stránka je iba čisto na kozmetiku, taktiež všetko Yves Saint Laurent, Urban Decay, Cosarex, no majú tu aj korejskú kozmetiku, to je tiež super, By Terry, Ardell, majú tu aj NYX a proste všetko, čo vás napadne. A keď niečo neviem nájsť napríklad na Selfridges alebo na tom Beauty Bay, tak idem tu na a stále na jednej z týchto troch stránok to nájdem. Nad nejakú sumu poštovné už neplatíte, ale to vám pošlu slovenskou poštou, no aj to pošlu poštou, je to 10 dní. Išla som sa ťahnuť rolety, lebo slnko začalo opäť tak bum svietiť, ja som bola mega preexponovaná. OK, ale tak sadnem si. Dobre, a potom, to sú také tie asi základné 4 zahraničné stránky, ktoré nakúpim, samozrejme, že je ešte viac a toho roku mám na pláne ešte vyskúšať stránku Cloud 10 a Look Fantastic, lebo z nich som ešte nenakupovala, takže chcem zistiť, že aké sú.
ale neviem vám ich ešte odporučiť, lebo som ich nevyskúšala. Ale pokiaľ by ste nechceli nakúpať z zahraničia takúto luxusnejšiu kozmetiku, tak potom odporúčam, mám tu také tri slovenské stránky, ktoré reselujú takúto kozmetiku. Ak chcete nakupovať zo slovenskej stránky, napríklad na dobierku, nechcete platiť dopredu, a chcete, aby vám to prišlo pomerne rýchlo, pokiaľ to majú samozrejme na sklade, tak mám tu také tri stránky. Prvá z nich, ktorú určite odporúčam, je lovebeauty.sk, tam viete zohnať hocičo. A na Facebooku sa oplatí sledovať túto stránku, pretože tam niekedy dáva takéto iba akcie, nejaké testery za mega, mega super ceny. Ďalšia takáto podobná stránka je kvalitnakozmetika.sk, ale práve z tejto stránky som si kúpila svoju prvú Urban Decay paletku, úplne prvú, takže túto stránku mám tak zakorenenú a niekedy naozaj sa tam objavia veci, ktoré neviem aj na iných stránkach, takže ja stále, keď niečo hľadám, tak prezerám všetky tieto stránky. A ďalšia takáto stránka sú značkoveprodukty.sk, je to tiež to isté ako tie dve predchádzajúce, tiež tam viete nájsť kozmetiku za dobré ceny, takúto značkovejšiu, luxusnejšiu. OK, slnko ma opäť začína sabotovať, začne byť asi oranžová. Ale našťastie sme už, bože, ale našťastie sme už na konci videa, takže dúfam, že som dala nejaký dobrý tip na nejakú stránku, ktorú ste nepoznali a ktoré si viete kúpiť nejaké vaše vytúžené produkty, ktoré máte na wishliste. A budem rada, ak mi dáte aj vy nejaké tipy na nejakú zahraničnú stránku alebo stránku s korejskou kozmetikou, ktorú možno nepoznám. Aj budem rada, pretože ja chcem poznať všetky stránky. Alebo proste na hociakú vašu obľúbenú stránku, ktorú som to nespomenula. Možno ju samozrejme poznám, ale možno ju nepoznám, takže aj ja objavím niečo nové. Takže ďakujem, že ste so mnou vydržali až do konca a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!